Kuroshitsuji. Áno, dobre si to povedal. Prvýkrát som to povedal dobre. Opakuj 10-krát po sebe. Nie. A postavy sú Sebastian Michaelis, Ciel Phantom Hive a Madame Red. Poďte trošku tuto ku nám dopredu viacej, možno bližšie ku fotografom, kde si vás môžu zvaknúť. Teraz ideme riešiť to, či tam máme aj nejakého chlapca. Ja vidím dve kočky. Nie. Kto ste kto, prosím, povedzte. Ja som zmetená. No, ja som chlapec. Vďaka jednému prípadu som nemusel urobiť dievča. A toto je tá verzia. To bolo o tej postave, že? Dobre. No. Ja len, že či som to dobre pochopila, čo mi ťa drgáš. Jasne, pochopila si, však nie si hlupá, ne? Však Snažím sa. Iba smrtkáš. A ty si? Som Madame Red a toto je moja doteraz netiera, áno, ináč je to môj synovec. A to som si určite. Čiže rodina, ktorá je synovec, ale pritom je to oblekané ako dievča. Nechaj tak, počkaj, teraz ešte zistíme, že kto je tretia osoba, čo tu stojí. Tepla. Ja som len obyčajný sluha. Vy si beriete všade so sebou sluhu? Samozrejme. To je super. Dobre platený? Asi hej, ináč by tu nebol, čo? No, vyjadri sa kľudne, nemaj strach povedať, čo si myslíš o svojich nadriadených. Kto bol, počkaj, nie, nemôžeme to povedať, lebo to oni sú tu. Jaj? O. Nebudeme ubližovať Ja som tomto myslel, že vzťahu. normálne ako otvorená revolúcia, vieš. Kto bol iniciátorom tohto? Kto vymyslel, že budeme robiť na tento cosplay? Vidíš, mastermind je sluha. Je to takzvaná šedá eminencia, že áno. A robili ste na tých cosplayoch spolu, alebo každý samostatne, ako to bolo? No spolu, hlavne táto sukňa, krinolína a aj tie biele špotky mi pomáhali oni. Mi to v podstate dali na narodeniny, aby ma donútili k tomu isto cosplayu. Pol roku neskôr, hej, ale tak dali sme na narodeniny. Super, tak to je fakt veľmi milý darček. A to, čo drží pokope tú sukňu, aby to robilo taký veľký puf, tak to je tiež vami robené všetko? To je ručne vyrábané? Fakt? Ty, ale týmto by ste sa mohli živiť, viete, aké je ťažké zohnať niečo takéto? Že? Koľko to trvalo? To bola asi taká najdlhšie trvajúcejšia časť, nie? Tu vyrábala v podstate táto osoba a tak ako nie je to tak hrozne strašné, kúpite kostice a nejaký áčkový strých, no a natiahnete to v podstate do tunelov, ale tak je to taká... Už to začne byť moc technické, ale... Strácaš sa? Ale počula si, kúpiš kostice, táto osoba... áčkový strých a natiahneš to do tunelov. Nebolo tam žiadne meno. Táto osoba. To je keby ten človek nebol. Čo si, odbor? Ja mám niečo proti šlachte. Náhodou. Moc ľudí. Ja nemám, podľa mňa sú pekní. No, Aha, hej, všetci jasne. traja. Veľmi pekné cosplaye, ručná robota a teda máte môj obdiv za to, že ste vytvorili aj tie krinolíny, dobre hovorím. To, čo to drží a robí to puf. Je to veľmi pekné. Prosím, veľký potlesk ešte raz pre túto skupinku z anime.